mal vyzerať dokonalý muž v roku 2022? A čo je to vlastne dokonalosť? Mal by dobre vyzerať, alebo by mal mať dobrý charakter? S týmito otázkami sme vybehli do mesta zistiť, aký názor na to majú naši respondenti. Tak poďme rovno na to, lebo som zvedavá. Ako by mal podľa tebe vyzerať dokonalý muž v roku 2022? Otvorený, úprimný, sebaistý, aby z neho išla individualita nejaká. Hlavne možno vyspelosť, lebo teraz je väčší problém s tým, že väčšina chalanov je taký, že za počítačom hráme hry, tvárime sa, že nás to baví. Ja som tak dlho v vzťahu, že už ani názor na to nemám. Už ste milí, starostliví. Keď si zoberme nejaké outfit alebo takéto niečo, tak podľa mňa by nemal vyzerať úplne, že jak odpad proste. Takže by sa mal trošku starať, keď sa vlastne zaujať nejaké dievčatá alebo niečo. Tak určite milosť, akože. Určite sa dobre obliekať. Ani nie, že drahé veci, ale také, no, žiadne skinny jeans hlavne. Okay, určite by mal byť vyšportovaný. Mne sa páčia takí chalani. Na čo ty balíš, akože babi alebo ženu, manželku, neviem úplne to identifikovať? Moja sestra. Ježiš. Lojálnosť. Keď je vysoký, to má uši. Mal by byť starostlivý, mal by veľa zarábať a mal by ženu v piatok vykopnúť na víno so svojimi kamarátkami. Humoristický, vtipný, že proste aj byť drzý. Ja by som tak povedal, že to baby majú rady, no. Musí trénovať, musí mať športové telo, mať dobré oblečenie minimálne na sebe, aby na neho niekto kúknul. A čo by naopak nemal robiť, alebo ak by nemal byť? Agresívny? Aj mal by to byť trtko, no. Super, ja som úplne spokojná. Čo by naopak nemal mať? Či už vlastnosti alebo výzorovo? No tak žiarlivosť a dlhé nechty asi. Na rukách či na nohách? Všade. 20 okay. Dlhých nechtov, to je dno. Aby chala nesmrdel. Akože vôňa. Akože vôňa je tiež veľmi dôležitá, áno. Keď sa niekto snaží na silu niekoho meniť na svoj obraz, tak taký nebuďte. Aký by nemal byť, mal by chodiť na čas. Áno. A nemal by liesť do telefónu. A mal by sa zaujímať o svoju partnerku. Určite nie je veľmi agresívny. A nemal by mi zakazovať veci. Neviem, tak neslušný, proste zle sa správa k ženám. Nie, že k ženám, ale tak vlastne celkovo k spoločnosti. Žiarlivosť? Rozhodne, že rasistické alebo nejaké nevhodné sexistické vtipy. Máš na Instagrame možno nejakého muža, ktorý sa ti páči alebo ťa inšpiruje? Či by si nám vedel ho ukázať alebo teda povedať jeho profil? Môže byť aj tvoj? Vedel, môj nie je, ale vedel, prečo nie. Aha. Tento muž, kamarát Kristián, výborný tatér, sebaistý, otvorený, jedinečný, šikovný. Takto mužom moc nesledujem, ale keď tak môžem ukázať ten môj profil, aký mám ja. Áno, my ťa tu... Ja som dosť taký cestovateľ. Aha, môžeme ho takže, prelistovať? No jasné. Áno, počkaj, Robo Hudec. A kto to je? Môj kamarát a spoluhráč. A teda prečo je podľa teba tip-top chlap? Lebo po ňom ide každá baba. Tak Harry Styles asi, ale tak zo Slovenska asi nie. Tak je to pekný chlap, pozrieť. George Clooney. Neviem, jak sa volá, ale ten hlavná postava z 365 dní, ten Massimo. Ježiš, ten Massimo. Okay. Ja som to inak iba čítala, asi tak do polovice, čiže neviem, ako sa volá ten herec, ale to dohľadáme. Dobre, takže Massimo a George Clooney, to je klasika. Áno, to musí byť. Ja si myslím, že veľkým problémom mužov v roku 2022 je toxická maskulinita a zároveň je veľmi dôležité, aby ste boli tolerantní a otvorení voči novým veciam, ktoré prichádzajú do vášho mužského sveta. Ale ešte ma zaujíma aj váš názor, ten nám napíšte sem dole do komentáru. Vidíme sa na budúce.